prezentácii. Na úvod by som vlastne sa chcel predstaviť, volám sa Tomáš Klajma, som šéfredaktorom hernej stránky Gameside.sk a taktiež študujem tretí ročník na právnickej fakulte Vysokej školy, Paneurópskej vysokej školy práva. Dnešná téma bude znieť hry, právo a zločin. Chcel by som sa ináč poďakovať, že vás tu je tak hojne, lebo som neočakával taký počet, keďže boli nejaké organizačné zmeny. Divím sa tomu, že je tu viacej ľudí ako moji traja kamaráti, plus niektorí členovia mojej redakcie. No, tak môžeme začať vlastne. Táto téma sa bude zaoberať pirátstvom a dal som tomu taký názov, že príčina smrti hry. Čiže nejaký, jak by som to povedal, nejaká príčinná súvislosť medzi vraždou, krádežou a hrami. Ale začneme tým pirátstvom, čo je bohužiaľ trošku nudnejšia téma, lebo je z toho právneho hľadiska. Takže povieme si vlastne, čo je to vlastne pirátstvo. Povieme si o ochrane niečo, povieme si niečo o DRM a o následkoch. No, takže poviem pirátstvo. Kto je pirátom? Takže, popýtaj sa, kto nie je pirátom. áno. Fúha, Ja sa nebudem to preto tak zdrli. Nebojte sa, polícia nečaká vonku, takže nemusíte sa ničoho báť. No, povieme si niečo o krádeži ako pojem a o formách pirátstva. No, takže začneme tak pozvolna, aby som vás nenútil k smrti na začiatku. Kto je pirátom? Takže každý pozná z rozprávok, alebo teraz najnovšieho hitu Pirátov z Karibiku. Vlastne je definovaná na Wikipédii ako osoba útočiaca na loď za účelom krádeže majetku. Môžeme ich poznať, že majú na ramene papagája, drevenú, blablabla. Druhý príklad sú cestní piráti. Cestných pirátov tiež môžete poznať z reálneho života, sú to tí ľudia, ktorí tak rýchlo jazdia, robia myšičky a niečo si chcú dokázať. Ale dneska sme tu vlastne kvôli pirátom softverovým a osobne ja si predstavujem softverového piráta asi nejak takto. No, osoba, ktorá nelegálnym spôsobom kopíruje alebo užíva software, je pirátom. Ak pirátstvo sa vo väčšine krajín považuje za krádež. Tu je tá zaujímavá časť, že Slovensko definuje krádež ako odcudzenie majetku, teda veci. K tomu sa dostaneme teraz. Tu máme niekoľko paragrafov z trestného zákonníka. Kto si prisvojí cudzí vec s tým, že sa jej zmocní a spôsobí tak malú škodu, potrestá sa odňatím slobody až na 2 roky. To znamená, pokiaľ by sme brali ten koncept, že pirátstvo je krádež, tak môžete ísť do basy za to. Myslíte si niekto tu, že môžete za to do basy? Na Slovensku nie. Na Slovensku nie? No a to je tá sranda, že môžete, ale nie preto, že by ste niečo kradli, lebo pirátstvo nie je krádež. Skúsil som nájsť ešte iný nejaký paragraf, ktorý by mohol nejakým spôsobom napodobniť pirátstvo, ale takisto, kto sa zmocní cudzej veci, malej hodnoty, tu treba podčiarknúť tú vec. Úmysle prechodne užívať, alebo na cudzom majetku spôsobiť malú škodu tým, že neoprávnene vec, ktorá bola zverená, prechodne užíva, potrestá sa odňatím slobody až na 1 rok. To znamená, to je ďalší príklad toho, že môže byť odňatie slobody až na 1 rok. Problém je ale v tom, že pri kúpe softvéru nekupujete vec. Kupujete si predmet duševného vlastníctva. A duševné vlastníctvo je vec nehmotná. V práve to znamená niečo také, že pokiaľ to nie je napísané v zákonníku, že vec, čiarka, duševné vlastníctvo, čiarka, neviem ešte čo, nefunguje to tak skrátka. Takže pirátstvo nie je krádež. Ja som sa veľmi dlho pozeral na rôzne zákony. Nikde som nič o tom, že aké vám hrozia
následky nedozvedel. Kde som sa dozvedel už nejaké veci, no, toto je ešte, kde som sa dozvedel veci, bolo na stránke BSA, čo je vlastne softwarová aliancia, ktorá tvrdí na svojom webe, že možnosť odňatia slobody je až na 8 rokov. To znamená, že tí, čo si mysleli, teda tu som počul nejaké veci, že nie, nemôže, môže. Takisto môže vysoký finančný trest udeliť, alebo prepadnutie veci. Pravda, že toto BSA nerobí. Ona vás nemôže zavrieť do basy, lebo je to organizácia. Ona má len odporúčací charakter a upovedomuje políciu na tieto delikty. Čo sa týka vlastne trestného práva. Čo sa týka občianskeho práva, môžete vlastne byť súdení podľa občianskeho trestného poriadku a zaplatiť vlastne tomu výrobcovi softvéru nemalé peniaze. To znamená, že okrem toho, že vás zatvoria do basy, alebo vám zoberú váš počítač, na ktorom máte napálené Windows, hry, software, hocičo, tak ešte musíte zaplatiť vlastne všetku škodu, ktorú ste spôsobili výrobcom softvéru. Takisto náhrada škôd. To znamená, že pokiaľ vy spôsobíte výrobcom softvéru škodu, napríklad sa im znížia zisky, tak nielen, že musíte zaplatiť všetko, čo ste vy kvázi nakradli, čo ste predali, ale ešte musíte nahradiť tú zvyšnú škodu, čo je na tom veľmi zaujímavé. Boli niektoré prípady, ktoré som čítal na tej stránke, napríklad bol tam DJ z nejakej dediny, ktorý púšťal hudbu, síce na jedna o hry, ale púšťal hudbu, ktorú nemal licencovanú. A dostal pokutu vo výške okolo nejakých 120 000 korún slovenských, to bolo ešte za slovenskej koruny. Takisto manažeri sa dosť vyhovárajú na to, keďže oni sú zodpovední, lebo sú právnickou osobou, sa vyhovárajú na to, že neuhliadnú svojich zamestnancov. To je úplne zbytočné tvrdenie, lebo oni sú zodpovední vlastne za chod celej firmy a môže byť u nich vlastne odňatie slobody na niekoľko rokov. Keď som manažer, tak sa proti tomu môžem brániť ako? Môžem dať zamestnancom podpísať napríklad nejakú zmluvu o tom, že nebudú používať svoj vlastný software, nebudú si inštalovať nič, alebo... Určite sa to dá. Čiže to je jediná šanca, ako keď som zamestnávateľ, aby som sa bránil, aby sa mi nestalo niečo také, že naozaj... To už je predmetom vlastne pracovného práva. V pracovnom práve tam je nejakých 250 paragrafov, tam je krásne vlastne napísané, čo všetko môže zamestnávateľ spraviť a uzatvárať zmluvy takéhoto charakteru s zamestnancami je úplne normálne. Či sa jedná o inventúru, či sa jedná o... Čiže ako zamestnávateľ by som sa mal brániť tým, že keďže ja budem postihovaný, tak dať podpísať zamestnancovi takúto zmluvu, ktorou vlastne na všetko, čo si tam nainštaluje mimo môjho softvéru, tak bude preberať zodpovednosť. Áno. No. Takže o BSA som už povedal. No. Vlastne ešte som nespomenul, že BSA sa snažia podporovať výrobcov softvéru, čo je pravda, že samozrejme nie sú tu len preto, aby postihovali pirátov, lebo sa im nepáči alebo niečo. Ide vlastne o férový trh. A to je ináč taká zaujímavá vec, ako nie je spomenutá v prednáške, ale mnohí poprední výrobcovia softvéru tvrdia, že pirátstvo im dokonca aj pomáha. Napríklad Microsoft, Bill Gates sa vyjadril, že pirátstvo im pomáha v tom, že pokiaľ si ten človek stiahne verziu, neviem, v nejakej Číne alebo aj na Slovensku, to si potom pozrieme neskôr v grafii, že aká je úroveň pirátstva v rôznych regiónoch sveta, tak pokiaľ príde BSA a zistí to, alebo pokiaľ začne štát riešiť tieto veci a vytvorí nejakú judikatúru, ktorá by postihovala tieto veci, budú vlastne nútení si kúpiť legálny software a pokiaľ sú zvyknutí používať Windows, tak si kúpia asi Windows, nebudú si kúpať Linux. No, takže to bola taká zaujímavosť. No, tu máme vlastne ten percentuálny graf pirátstva vo svete. Je z roku 2008 a 2009. 2010 som nenašiel, bohužiaľ.
No a vidíme, že vlastne najrozšírenejšie pirátstvo je u nás, vlastne v centrálnej a východnej Európe. Za nimi je vlastne Afrika a Stredný východ. Čo je zaujímavé a čo veľa zdrojov, v ktorých som čítal, tvrdí niečo iné, že v Amerike len 21%. Toto sú ináč oficiálne grafy o BSA. Takže tam je to také diskutabilné. Osobne si nemyslím, že v Amerike by bola taká nízka, tak málo pirátov. Ja si zase myslím, že v tej Ázii je ďaleko viac. Áno, ako je to dosť pravdepodobné. My sme totiž to pred nejakými 2-3 rokmi asi robili podobné štúdie, kde sme zisťovali vlastne mieru pirátstva, čo sa týka filmových a hudobných nosičov. A tam boli celkom zaujímavé také fakty, čo sa objavili v rámci toho prieskumu, že napríklad niektorí interpreti v Číne predali 2 kusy CD-čiek svojich a pritom ich majú všetci. Tam proste sú rôzne nelegálne lisovne, ktoré práve lisujú, kopírujú ten software alebo tie CD disky, DVD disky a filmy a distribujú to potom aj smerom do Európy a na západ. Takže myslím si, že tamto ten graf asi nezodpovedá až tak moc tej skutočnosti, ktorá je. Ale viem, že BSA robí prieskumy, vlastne tieto grafy vznikajú na základe množstva rôznych koeficientov, ktoré sa využívajú a využíva sa tu počet predaných počítačov s predinštalovaným softvérom a podobne. A momentálne, čo sa týka napríklad operačných systémov, tak dobre viete, že keď si niekto kupujete notebook, tak už dostanete ho s predinštalovanými Windows automaticky. Už de facto ani nie je šanca kúpiť ho bez Windowsu, čiže vlastne to sú faktory zase, ktoré znižujú ten počet toho pirátstva, ktorý tam je. Tak pravda, že ale človek si môže aj zostaviť svoj vlastný počítač, pokiaľ počítač áno, ale dnes sa predáva ďaleko viac notebookov ako nejakých počítačových zostav a herných konzol a podobne, takže skôr tam sú vplyvy ako... Ja by som len povedal, že čo sa týka firiem, u nás je to dosť razantne sankcionizované, to znamená sú kontroly, dáva sa na to, robí sa dohľad, všetko a sú fakt veľmi vysoké pokuty. Čo sa týka normálnych užívateľov softvéru, fyzických osôb, ktoré vlastne využívajú tento softvér na domáce využitie, je veľmi ťažké ich vystopovať, jedine, že by ich niekto udal. Takže to je jediná vec, ktorú vám môžem odporúčiť, ak ste pirátom. Poďte sa udať. Nehovorte o každému človeku, že si stiahli, ja neviem, nejaký program alebo nejakú hudbu, hru, hocičo. Ale na stiahnutie nepôjdeš do basíka, iba za to, no nie do basy, ale vlastne bude zábavná vec, buď, alebo... Tu je zásadný rozdiel v tom, že pokiaľ sa bavíme o softwarovom pirátstve, tak tam platia úplne iné zákony, ako platia pri trebárs hudobných nahrávkach alebo pri filmoch. Pri filmoch sa môžete vlastniť kópiu audiovizuálneho diela, ktoré bolo zverejnené. To znamená asi toľko, že keď mal ten film v kinách premiéru, tak si môžete nejakým spôsobom zadovážiť kópiu. Nie je nikde definované, že ako ju môžete zadovážiť. Samozrejme, že legálnym spôsobom si ju nezadovážite, keď je to nejaká novinka, ktorá beží v kinách. Keď si ju stiahnete z internetu, tak neporušujete zákon vy tým, že si to stiahujete, ale porušuje zákon ten, kto to tam vystavil. V prípade softvéru môžete vlastniť z programu, na ktorý máte legálne licenciu, 3 kopie. To bude ďalšia časť, o ktorej budeme hovoriť. A to je proste ale ten zásadný rozdiel, že proste pokiaľ sa bavíme o hudbe, tak hudbu môžete stiahovať koľko chcete. Ale ako náhle stiahujete softvér, akákoľvek kópia, ktorú vlastníte, na ktorú nemáte licenciu, je automaticky pirátska a je v rozpore so zákonom. No vlastne túto problematiku rieši autorský zákon, ktorý som si pečlivo preštudoval, ale nič o tom nebolo napísané špecificky. Nie je tam žiadny pojem ako hry, len audiovizuálne dielo, čo si myslím, že sa skôr hodí na filmy. Avšak nie sú tam žiadne sankcie. Nikde nie je napísané, že kto bude postihnutý, sú tam len práva. Povinnosti. No to som tak dlho, ne?
Sú tam vlastne len práva vlastníkov. Takže z toho sa nič nedočítate. Jediné, kde som sa fakt dočítal niečo, bolo zrovna na tej stránke toho BSA. Hovorím, je v tom strašný bordel, neviete, kde máte hľadať, neviete, či je vlastne pirátstvo krádež. Podľa všetkých vlastne indikácií pirátstvo krádež nie je, lebo vlastne, okrem toho, že program nie je vec, vy nekradnete tú vec, tá vec nezmizne tomu človeku. Vy len okopírujete a vlastne vytvoríte kópiu. Ja by som to možno prirovnal ku klonovaniu. Nikto akože všetci klonujú CDčka, nikto neklonuje ľudí, ale keby náhodou stačili klonovať ľudia, nie je na to žiadny nejaké právne odvetvie, ktoré by to regulovalo. A na Slovensku tak skrátka je. Jediná forma, ktorá to zabezpečuje, sú medzinárodné zmluvy, ale ich je tak strašne veľa, že pochybujem, že niečo nájdete o tom, že aké sú tam priame sankcie. Jedine z internetu sa to môže dovoliť, čo je veľký vlastne problém pre týchto užívateľov. No, takže poďme si teraz povedať niečo o formách pirátstva. Za chvíľku už pre to pirátstvo viem, že to je nudné, že to je sama právna veda, ale tak aby to bolo aspoň trošku odborné, tak som to chcel vlastne spomenúť. Takže tu si vysvetlíme, či je kopírovanie pre vlastnú potrebu pirátstvo, či je nezištné kopírovanie protizákonné, či je kopírovanie za účelom zisku, kopírovanie za účelom nájmu a predaj hardwareu s nelegálnou kópiou softvéru. Vlastne tú poslednú vec sme si už vysvetlili, takže už to nebudem musieť nejak extra opakovať. No, takže pri kúpe softvéru si prečítajte vždy zmluvu. Tam máte presne napísané, koľko kópií môžete vytvoriť. Obvykle to býva vlastne 3x kópia. Môžete vytvoriť vlastne, takto, môžete vlastniť 3 kópie. Inštalačnú, záloha na harddisku a záloha na CD. Sú licenčné zmluvy, ktoré obsahujú aj viacej. Buď sa jedná o napríklad pre internetové kaviarne, kde majú licenčnú zmluvu na 10 počítačov vo firmách a tak ďalej. Ale väčšinou, keď kupujete software, máte práve 3. Takže bacha na to. Ďalšia vec. Licencia je len na osobu. Je veľmi málo licencií, ktoré je na viacej osôb. Stáva sa to napríklad pri Windowse. Čo sa týka hier, tam je väčšinou len na jednu osobu. Nezištné kopírovanie. Čo vlastne znamená nezištné kopírovanie? Znamená to vlastne kopírovanie softvéru nie za účelom zisku. To znamená, vy kopírujete softvér a rozdávate. Myslíte si, že je to v poriadku? Že nie je to trestné? Ja viem, že tam je napísané, ale... No hej, presne. Jedná sa o pirátstvo, lebo vy vlastne spôsobujete škodu výrobcovi softvéru tým, že... Ja neviem, predstavte si, že vytvoríte film, alebo vytvoríte si vlastnú hru. Teraz nejaký chlapec 10-ročný na napalovačke urobí 100 000 kopií a nikto vám tú hru nekúpil, lebo všetci ju majú doma. Spôsobuje sa mu vlastne tým škoda, lebo mohol získať peniaze za to, keby tých 100 000 ľudí tú kopiu kúpilo. Takže na toto si treba dávať bacha. Veľa ľudí si myslí, že keď to skopíruje a dá to niekomu, to nie je pirátstvo. Práve že pirátstvo je. No. Ak predávam napálené hry, som pirát, to je jasné. Tam platí zase dvojitá zásada, nielen, že platíte pokutu, ale platíte vlastne aj náhradu škody. No. Prenájom hier. To sa stalo mne, keď mi otec zobral počítač, lebo som sa neučil ešte dávno a musel som sa chodiť hrávať bratovi. A on si odo mňa pýtal peniaze za každú pol hodinu, čiže 20 korún za to. Vtedy som to ešte nevedel, ale vlastne môj brat porušoval zákon týmto. A nehovoriac o tom, že, ale to nebudem hovoriť, že aké tam mal veci. Nie, nemyslím také. Hej, toto bolo vyznelo, no našťastie ma nepočuje, a dúfam, že to nepočuje, nebude to vystrihne potom. Do záverečnú titulku.
Takže pokiaľ máte so svojím bratom takýto problém, tak môžete mu hneď niekoľko vecí môžete vysvetliť, že tak nemôže fungovať, lebo percentuálna časť zisku patrí autorovi. Musíte platiť za to dane a musíte mať na to živnosť, aby ste mohli prenajať hru, teda okrem vlastníctva licencie. No. Taktiež treba spomenúť vlastne, keď si kupujete hru za nejakú nízku cenu, napríklad cez eBay alebo cez internet, cez fóra, vždy si pozrite, či je tá hra v dobrej kvalite, teda obal, CDčko, či má manuál, či má CDky, všetky tieto veci sa nachádzajú v najnovších hrách. Lebo môže sa vám stať, že niekto vlastne urobil peknú maketu všetkého. Tá hra tam síce môže byť, môže sa normálne spustiť so všetkým, ale pokiaľ vám na to prídu, tak ste pirátom. Aj keď o tom neviete. No, takže stručne ešte prejdem ochranu. Takže poznáme CD ochranu, CDky ochranu, registráciu cez internet, hardwareovú ochranu, DRM, cloud computing. CD ochrana. Neviem, koľko rokov hrávate hry, alebo či hrávate na konzoliach, alebo tak, ale v 90. rokoch bola čisto CD ochrana. Preto nebola, vlastne to vlastne ani nejednalo sa o ochranu, išlo len o to, že pokiaľ ste chceli hrať hru, museli ste vložiť disk do počítača. Teraz to funguje napríklad u konzol, že bez toho disku vám to nepôjde, pokiaľ teda nemáte nejaké USBčko a nejaký špeciálny program, ktorý by vám to spustil. Ale vlastne vtedy to tak fungovalo. Vtedy, kto mal napalovačku, tak všetci žrali. Ja si pamätám, že môj kamarát mal napalovačku a napaloval všetkým takto hry rád za radom, vydal za to peniaze, pravda, že bol veľkým pirátom, ale nikto to vtedy neriešil. Takým klasickým znakom bol, že please insert CD in your CD-ROM. No a vlastne bola prelomená táto ochrana Crackom. To bol vlastne jednoduchý program. Neviem, či ho poznáte, ale asi áno. Nepozná ho tu niekto? Mám ho vysvetliť? Dobre, nemusím, neviem. Dobre, druhý typ ochrany, ktorý prišiel vlastne po tejto CD ochrane, bol CD-ky. Tam vlastne platil pravidlo. To som na internete našiel. Tu je dokonca nejaký vodotisk spoloču, ktorý je pravidlo. No, to tiež myslím, že všetci poznáte, funguje to dodnes, potrebujete kľúč na to, aby ste tú hru mohli hrať, ktorá je na obale, alebo cez internet, alebo cez telefonát. Niekedy to tak fungovalo, že museli si zatelefonovať a nám poslali sa. Ja mám otázku, trochu mimo témy možno, ale keď stiahnem obrázok z internetu a bez súhlasu autora, tiež sa dopúšťam pirátstva? To je dobrá otázka. Ja som presne túto vec riešil, v autorskom zákonníku je napísané. Teraz neviem, či sa jedná o nejakú edukačnú činnosť, alebo boli tam aj prednášky. A pokiaľ tieto prednášky sú, vlastne, pokiaľ sa jedná o prednášku, jedná sa o pirátstvo. Jediné, čo musím urobiť, je na konci vlastne zverejniť zdroje. Pravda, že pokiaľ sa nachádza obrázok, video, hocičo na verejnom priestranstve, no, pokiaľ sa nachádza nejaký materiál na verejnom priestranstve, Facebook, YouTube, celý internet, Google, no, neviem povedať, že či zrovna to je, pokiaľ vlastníte stránku, tak neviem, či sa jedná o verejné priestranstvo. Viem, že určite Facebook, YouTube a tieto veci, Google obrázky, to môžete vlastne locknúť, aby vlastne sa nezobrazili tie vaše obrázky na Google. Stávajú sa vlastne vlastníctvom všetkých, by som tak povedal. To znamená, nepotrebujete žiadny súhlas od autora. To je, keď urobíte sochu a dáte ju do pola štátneho. A všetci sa pozerajú na tú sochu a teraz si niekto odfotí a to a hento a nikto to nerieši. To isté platí vlastne aj u týchto vecí, ako je YouTube. Keď stiahnete si video z YouTube, ja viem, že to nejde. Ja viem, že to ide, ale druhá ide. Tak sa stane taká vec, že pokiaľ tam nie je napísané
tiež tam máte malinkú licenciu. Normálne to nejde, ale existujú programy, na ktorých to ide. Nebudem vám hovoriť o akých. Že kto potrebuje, že mu ich napálíš po skončení. To je webová stránka. Koľko? Euro 50 teda? No. To je potom zase obchod s informáciami. A to nie je trestné. Čo mi prišlo na svet? Dobre. Ďalšia je registrácia cez internet. Takže jednalo sa hlavne o multiplayerové hry. Neviem, či si niekto spomína na hry, na ktoré si nepotrebovali registráciu pre multiplayer. Ja už si tiež viem, že existovali, ale už neviem si spomenúť teda nejak názov alebo niečo. Tu sa objavil odpor obrovskej skupiny singleplayerových hráčov, lebo veľa ľudí nemalo internet. Ja si pamätám na Slovensku, ináč príklad je zrovna Half-Life 2. Ja si pamätám, že to bola taká jedna z prvých hier, ktorým tak akože byla do očí, že online registrácia. Neviem, či predtým boli ešte nejaké hry, ktoré sa registrovali online. Diego, tam bol Need for Speed Krakow. Neviem, je to možné. Ja si pamätám osobne, nehľadal som to, lebo to si ťažko na internete, ale že to hra bola z internetu. Ale pamätám si Half-Life 2, ktorí strašne na to všetci nadávali, že ja nemám internet a chcem hrať Half-Life 2, čo mám robiť. No a nemohol hrať vtedy. To vlastne už sa spája aj s DRM ochranou, pretože zrovna Half-Life 2 využíva DRM ochranu v podobe Steamu. No. Hardwareová ochrana. Opäť obrázok, ktorý sa netýka hier, ale má to niečo s tým spoločné. Objavili sa niektoré hry, ktoré ste si mohli nainštalovať len na... Mali ste povedzme limitovaný počet tých inštalácií a mohli ste si ho nainštalovať len... Nainštalovali ste si to, mali ste to na hardveri, pokiaľ ste nainštalovali na inom počítači, povedzme použili ste 10 počítačov, minie sa vám váš počet inštalácií a tú hru môžete vlastne v podstate zahodiť. Darmo si preinštalujete Windows, keď máte presný definovaný počet inštalácií, pokiaľ minie, tak môžete zakúpiť znova ten produkt. Tu bol tiež veľký ohlas zo strany hráčov, lebo v Amerike je chápaný, tam sa volá intellectual property. To je vlastne tiež duševné vlastníctvo, ale tam je trošku inak riešené ako na Slovensku. U nich to je vec. A vec sa dá kúpiť a vec sa dá ukradnúť. Taktiež. To znamená, že tam bol veľký problém, všetci boli nahnevaní, lebo oni si už nekupovali vec, oni si ju kvázi prenajímali na určitý počet tých inštalácií. A to ich hnevalo. No a tu sa dostávame k DRM, čo vlastne už som spomenul. Steam od Valve, Uplay od Ubisoftu, neviem, či ste počuli o tom škandále s Assassin's Creed 2 na Uplay a čo tu bolo? Settlers 7. Ja osobne som, keď tá hra vyšla, ja som ju recenzoval a pamätám si, boli strašné výpadky serverov, ja som nemohol robiť tú recenziu, lebo na single player museli ste byť online. Keď boli vypadnuté servery, nemohli ste ani single player. No a takto vlastne sa tie veľké spoločnosti snažia zbaviť pirátstva, ale pritom zabúdajú na jeden veľký faktor. Tým sú hráči, ktorí si za tie hry naozaj platia. A okrem toho, že ten Uplay za 2 dní hackli, alebo týždeň, a mohli si hackeri hrať koľko chceli, potom ešte hackeri ich bombardovali, že im padali tie servery furt, tak ten človek, čo si zaplatil, tak tú hru hrať nemohol. No a potom sa vyskytla otázka, že ak si kúpim produkt, ako napríklad Assassin's Creed 2, alebo ten Settlers 7, nefunguje. A pirátska verzia funguje aj offline. Keď si ju stiahnem, som pirátom? Ne. Prečo? Máš kópiu. Ešte raz? To som len skopíroval. Si zmenil kód. Tým, že použiješ crack na hru, tak zmeníš kód, ktorý vlastne vytvoril nejaký autor a je to porušenie autorského zákona. Tuto je veľká diskusia, lebo pravda, že na Slovensku to môže byť áno alebo nie a v Amerike to môže byť naopak.
Tak ale však keď si za to platím a dám tam ten kredit a nejde tam... To je vlastne tá hlavná myšlienka, nie je to ešte celkom vyriešené, lebo ako nikto to nerieši. Myslím si, že Ubisoft by boli veľkí debili, keby začali postihovať tých ľudí, ktorí vlastnia aj pirátsku, aj originálnu verziu a teraz zisťovať a vytvárať precedensy, že či áno alebo nie. V podstate v Amerike sú hry ešte stále vecou. To znamená, ten intellectual property je vec, to znamená, že ľudia si ju kúpia, ľudia ju vlastnia. U nás to je inak, u nás sa tá vec teda, u nás to prenajíma tá hra, v podstate. Na doživote povedzme, alebo na ten určitý počet. Takže u nich to môže byť inak ako u nás. Základom je to, že nie je to vyriešené, a to v živote vyriešené. No a Sekiro, neviem či poznáte, to boli veľké problémy, teraz dokonca s Dragon Age 2 mali problém, lebo tam bol súdny proces, ktorý zakázal EA vlastne využívať Sekiro na ich hry a teraz sa objavilo Dragon Age 2. No a BioWare sa bráni tým, že ten Sekiro je modifikovaná verzia a nejedná sa o tú verziu, ktorá vlastne bola zakázaná. No, cloud computing to je ďalšia vec a tu už nastáva ten problém aj pre Američanov, lebo cloud computing doteraz vlastne Amici vtedy brali ako predaj veci, zakupovali si vec, ale kvôli cloud computingu, teda poznáte OnLive? Poznáte, že? A typujem, že nikomu to normálne nefičí, lebo ešte nie sú na serveri. Nie sú v Európe servery. No hej, ale ja som to skúšal, mal som tam lagi na tom. Vyšlo vám tam, No išlo to, Nakoniec to ale... ide, ale jednoducho je to tak, že je to nepoužiteľné. Ono ti to raz pôjde, raz nepôjde, raz ti to bude trhať, raz proste jednoducho zahrať, nezahraješ. Ale strašne rýchly internet. Ale to nepomôže. Tam máš potom, vieš, Tam sú odozvy a všetko. Ale podmienka, že vlastne ten server musí byť umiestnený, tuším, do 50 km, alebo 50 mil. Myslím si, že 500 km tam bolo ten cloud computing. Nejaká vzdialenosť tam je definovaná. Takže keby sa robilo, myslím, že v strednej Európe, keby sa robila tá farma, tak by to pokrylo väčšinu Európy bez lagov. A na to potrebujete zase peniaze. Ale to je jedno, podstatná vec vlastne, čo sa týka pirátstva a práva. Tu si hru už aj Američania len prenajímajú. Oni si ju nekupujú, nedostanú žiadnu krabicu, oni skrátka sa zaregistrujú na tom browseri a využívajú program zadarmo a prenajímajú si tú hru. Tu zase sa tí ľudia začali sťažovať, že ja nechcem si len prenajímať hru, ja ju chcem vlastniť, lebo je to moje vlastníctvo a blablabla. Amici sú strašne komerční, takže musíte to brať tak. No. Vlastne následky sme si už povedali pre piráta. Môže tam byť trest odňatia slobody až na 8 rokov, finančný trest, zhábanie vecí a tak ďalej. Následky pre hráčov ste práve boli svedkom, firmy sa snažia týchto pirátov obmedziť, ale najviac trpí hráč, ktorý si tú hru kúpi. No, následky pre distribútorov a výrobcov sú jasné, majú menšie zisky. Povedal by som k tomu aj to, že neviem, aké by boli plány, keby zmizlo pirátstvo, či by boli lacnejšie hry. Typujem, že by trošku zlacneli, ale chceli by na tom aj veľmi zarobiť výrobcovia. Na druhej strane boli by lepšie tituly a bolo by ich viacej. No, následky pre konzoly a PC. No, to je teraz taká veľká téma, že vraj PC umiera a konzoly sú na vzostupe. Neviem, dnešný rok ja vidím, že práve že PC je na vzostupe a konzoly umierajú, čo sa týka hier. Za následok malo to, že všetci autori hier tvrdili, že tým, že je pirátstvo na PC, tak oni prichádzajú o zisky a tak radšej idú pre konzoly pracovať. To je náš blbosť, lebo Xbox sa dá tiež kreknúť. Jediné, čo sa nedá, teda už sa dá kreknúť, je PS3 a neviem, tam nejaké USBčko sa tam strčí a neviem, kde by som to zohnal, ale okej. Na internete. No, na internete. A myslím, že už banli niekoľko užívateľov, ktorí to používali. Osobne by sa mi nechcelo na Blu-ray napalovať, že kúpovať si Blu-ray, napalovačka, takéto veci. Ale tam to myslím, že aj s DVDčkom, že sa vlastne vymení DVDčko. A to vlastne je jedno. No, dobre.
Toto je trošku zaujímavejšia téma. Vlastne ide o všetky prípady, ktoré vlastne spájajú hry so smrťou. Či sa jedná o samovraždu, či sa jedná o nešťastné zabitie, alebo či sa jedná o vraždu. Vždy je vlastne spájaná s hrami v týchto prípadoch. Prečo? Poďme sa na to pozrieť. Vlastne hlavným dôvodom, prečo ľudia spájajú niektoré prípady s hrami, je zrovna násilie v hrách. Niekedy sa stane aj vec, aj keď toto nie je časť mojej prednášky, sexuálna tematika v hrách. Niekto pozerá opozlé, hrá opozlé hry a môže byť sexuálny delikvent za pár rokov a môže znásilňovať malé deti a neviem čo. Teraz bol aj ten prípad v Čechách, čo našlo tu malé dieťatko. Neviem, či hral hry, ale našťastie to nepoužili ako zámienku. Morálka v hrách. Tu by som vlastne definoval asi tak, vyhovárajú sa, povedzme GTA, mafia, všetky tieto veci, kriminalita, hovoria o tom, že keď niekto sa ide vyťahnuť samoobsluhu a občas si doma zahrá GTAčko alebo mafiu, tak má to kvôli tomu. Zvrátená morálka, takzvaná. No a povieme si niečo o prípadoch zo sveta. No. Ako som už povedal, vlastne dnešný pohľad sveta na hry spočíva v tom, kto nehrá hry, že sú o násilí. Nepočítal som, alebo nesledoval som percentuálne, koľko hier je strieľačiek, koľko hier obsahuje krv, násilie, mlátenie, všetko. Ale zistil som jednu vec, že keď som sa pozeral na PEGI, áno, keď som sa pozeral na PEGI, tak mi pripadalo, ako keby tých nekrvavých hier bolo oveľa viacej. Väčšinu som nepoznal z tých hier, boli to všetky také Mariovky a takéto edukačné hry, ale fakt viacej tam bolo tých nekrvavých hier ako tých krvavých. To bolo veľmi zaujímavé. Toto vlastne som trošku sa poučil aj ja, že moc čítam noviny, moc čítam takéto články, ktoré vlastne povedia, že tento zabil, lebo hral GTA, tento zabil, lebo neviem čo. A nepozriem si potom, že či predaj GTAčka je tak vysoký a že či viacej ľudí hráva násilné hry alebo nie. Napríklad veľmi som bol prekvapený, neviem či viete, ktorá je najpredávanejšia konzola na svete? Nintendo. Presne tak, Víčko. Ja keď som to prečítal, tak čo? To je blbosť, kto si kúpi Víčko? Ja by som si ho nekúpil, raz to rád zahrám, ale kebyže sa rozhodujem medzi PS3, Xbox a Víčkom, tak určite to Víčko nebude, lebo tam nie sú hry pre mňa. Ale my vlastne sa dostávame do takého obdobia, že pohybové ovládače, Spol, Kinect, Movko, Víčko, hry začína hrať väčšia masa ľudí. A teraz ten pohľad na hry zo sveta už začína byť o čosi miernejší. Už začínajú ľudia zisťovať, že hry nie sú len o vraždení, že na hrách si môžete zacvičiť, že na hrách môžete učiť malé deti počítať, čítať alebo hocičo, že to zvyšuje rôzne schopnosti, o ktorých si povieme potom ešte na konci. To je veľmi zaujímavé, vlastne od psychológovia, ktorí hovoria, že aké hry majú výhody. No, ale teraz poďme k PEGI. PEGI ešte poznáme ERSP, alebo ESRP. No, vlastne sú dva, PEGI a ESRP. To sú kohústa. No tieto dve, jedna je americká, táto je európska. No v podstate je o to isté, len tam aj trošku iné kritéria. Vlastne vznikla v roku 2003 v apríli, ERSP vznikla v 94. Čo ináč zaujímavé, to som nevedel, že už tak dlho akože ratingujú hry. Takže rozdeľuje hry na kategórie podľa veku hráča a takisto ukazuje užívateľom, čoho sa môžu obávať. Vlastne je tam 8 takých vecí, ako je násilie, sex, nadávky a tak ďalej, o tom si povieme neskôr. A hodnotí vlastne povahu hier. No, takže vlastne vekové ratingy hier, ti preskočím rýchlo,
Trojka je pre všetky skupiny hráčov. Tu to môže hrať dospelý človek, starý človek, 3-ročné dieťa. Sranda je v tom, že môže obsahovať mierne násilie. Tu by som vlastne chcel ukázať Mária. Mário je vlastne Peggy 3. A zabíjate korytnačky. Ale nikomu to nevadí. Ale skrátka ich udupávate. Si predstavte, že by ste urobili skrátka krvavého Mária. Nie, že by skrátka dupal na korytnačky a že by skrátka sa no, asi by to pre deti nebolo. Takže vlastne veľmi dôležitá je tá grafika, žiadna krv a také komiksové alebo detské zobrazenie. No, Peggy 7, to už je hra pre užívateľov od 7 rokov. Tam tá veková hranica nie len o tom, že je tam násilie a strach a takéto veci. Ide tam aj o to, že tie deti by neboli schopné tú hru hrať, keby mali napríklad 4 roky. Lebo nie sú ešte tak mozgovo vyvinuté. Väčšinou ide vlastne o rozprávkovú grafiku, ktorá sa nachádza vlastne v Peggy 3, čo je pravda, že? Normálne. Ale násilie je tu už také viditeľnejšie. Môže sa objaviť trochu krvi, že je nejaké cákance, ale musí to byť vlastne v tej kreslenej grafike. Čo je zaujímavé, to som nevedel, lebo ja som si myslel, že od 7 rokov a to bude nejaké. Napríklad, čo ma zarazilo, v 7-čkovom ratingu bol aj Splinter Cell pre DS-ko. Čo je vlastne celkom krvavá hra, ak si zoberieme počítačovú verziu a je celkom taká zložitá, čo sa týka príbehu a tak. No, čiastočná náhoda, ale nie v sexuálnom kontexte. To som celkom nepochopil, že pokiaľ akože tá náhoda môže ísť, či sa môže vypadať prstia alebo čo. Asi áno. Ale predok už nie. No, možno aj predok, ale bez ničoho. Neviem. No, medzi nej patrí napríklad Medieval a Zelda. Peggy 12, to je pravda, že pre osoby od 12 a viac. Tam už je ostrejšie násilie, avšak nesmie sa vykonávať na ľuďoch alebo na zvieratách. Už potom neviem, na čom sa môže vykonávať násilie nejakých. Mimozemšťanov. Invaders. Neviem, ja som to čítal zo slovenskej stránky a nepozeral som si tú anglickú, bolo to tam tak všelijak popísané. Podľa mňa je to veľmi obšírne povedané, malo by tu viacej takých jasnejších vecí. Dobre, tak povedzme mimozemšťania, poďme sa pozrieť vlastne, že aké hry sú od 12. Mierne ostrý slovník, to znamená, môže sa použiť debil, hlupák a tak ďalej. Aké používam ja? Vlastne ja vás hodnotím ako vlastne, moja prednáška je o 12 rokov, tak by som povedal. No, a strach. World of Warcraft napríklad od 12 rokov. Tam sú ľudia, to je sranda, že a tiež je tam krv ale zase sa tam hlavne sekajú a takéto veci. Age of Empires tiež obsahuje krv a tam sú tiež ľudia, aj zvieratá dokonca slovní. Pohodne. Neviem, jak to myslím. Ale viete si asi predstaviť, že aké hry sa jedná. No. Peggy 16 je od 16 rokov, obsahuje reálne násilie. To je tá sranda medzi 16 a 18. 18 obsahuje nereálne násilie. To znamená, že ja neviem, asi krv na miesto 1 meter, že špliecha, tak špliechaš 7 metrov. Takže musí byť vlastne reálne násilie a to isté aj sexuálna aktivita musí byť reálna. Takže vlastne 16-ročné deti kľudne tam môžu pozerať nejaké nahodnutky a veci. Neviem si predstaviť, keď sú filmy od 18 rokov, tie také jemné erotické filmy, ktorých sa skoro nič neukáže, keď sú od 18, tu vlastne môžete pozerať sexuálnu aktivitu od 16. Takže, no, obsahuje nadávky, už tie ostrejšie, ktoré nebudem menovať, lebo moja prednáška je od 12 rokov. Obsahuje drogy, kriminálne aktivity a vlastne po všetkých uvedených nesmú presahovať realitu. Čo
tej sexuálnej aktivity neviem, že čo môžete sa nagrali. Okay. Keď niečo ma napadlo, ale nebudem to rozpitvávať. No, takže Silent Hill, Battlefield 2. Hej. No nie sú, ale je tam reálne násilie. Nemusí obsahovať všetky tieto veci, stačí jedna, ak je vlastne... Si predstav, že máš hru, ktorá je čisto o tom, že sekáš hlavy a je tak strašne krvavé, ale nikto nenadáva, nie je tam sex, nie je tam strach. To je to o ničom hra, ale bude od 8. A napríklad do 16 spadá aj NHL-ka. Čože? Práve kvôli tým súľadom. No, tak je od 18, to už som spomínal vlastne, potom predospelých, hrubé či špeciálne typy násilia. Neviem, mňa napadla taká jedna hra teraz, keď o tom hovoríme, že špeciálne typy násilia. Poznáte Splatterhouse? Tam strčí niekomu do ryti celú pes a potom nejaká tá roztrá. To je špeciálny typ násilia, podľa mňa. Pravda. Ale teraz o tom rozprávam, tak nenadávam pri tom. A u diváka by mali vyvolať pocit dištancovania sa. Ja sa od takýchto vied nedištancujem osobne, takže neviem, kto to hodnotí, ale okej. Toto bolo vlastne napísané na oficiálnej stránke PEGI. No, medzi ne patrí napríklad Dead Space. Dvojku som nepozeral, či medzi ne patrí, lebo tá bola taká jemnejšia. A GTA 4. Takže, no a okrem toho, na krabici si môžete okrem toho pozrieť aj týchto 8 znakov. Takže ideme zľava doprava. Násilie, nadávky, strach, sexuálna tematika, drogy, diskriminácia, hazard a online hranie. To je zaujímavé, že online hranie je vlastne rizikový faktor. Ale asi ide o tých ostatných ľudí, že tam nadávajú a tak ďalej. Sranda, že to nie je nápad. Čo nápad? Dvaja čierni a jeden biely. Môžeš... Toto je diskriminácia, ne? Mali tam byť dvaja čierni, dvaja bieli a dvaja žltí. Alebo že čierny, biely, žltý. No. Toto je síce z ESRB, ale pozná niekto, o akú hru sa jedná? Toto ma fascinovalo, keď som videl trailer na tú hru. Jedná sa o pripravovanú hru. A veľmi sme sa na tom smiali a teším sa na tú hru. Je tam všetko. Je to Duke. Duke Nukem Forever. Vždy, keď si pozerám trailer, tak sú to nejaké P3. Všetko. Drogy, alkohol, sex, nudity, to je nahota, dospelácky humor, silný slovník, intense violence, blablabla, network. To všetci sa aj rozumieme. Dobre, Ria smrť. Takže teraz prejdeme k tým prípadom, ktoré sú zaujímavé, by som povedal. A čo o nich povedať, vlastne najviac mediálnych prípadov sa nám dostáva z Ameriky. Študent zabil 15 ľudí, bum bum bum, lebo hral Call of Duty najnovšie. Ale všetky tieto vraždy sa dejú po celom svete. A dokonca by som povedal, že viacej vražd je čo som aspoň videl na internete, bolo, neviem to porovnať, ale viacej článkov bolo z Ázie ako z Ameriky. Takže ešte by som povedal niečo vlastne o tých príčinách. Ide o závislosť, tiež musím v úvodzovkách povedať, lebo závislosť nie je definovaná na hrách. No ale nie. Kým nepovedia, tak nie. No. Násilie v hrách a online hry. No, prvý prípad je vlastne o malom ruskom závisláčikovi, ktorý hrával hry. Mal 14 rokov, pochádzal z Ruska, z nejakej malej dedinky. A to bolo na tom zaražajúce, že ono hrávalo hry a otec mu zobral klávesnicu, lebo neskôr hral hry. A on raz prišiel v noci za ním, keď mu zobral tú klávesnicu a zobral to obrovské kladivo, sledgehammer sa to volá. A ho zabil. A matka sa ho tak bála, že najprv niekoľko hodín bola niekde zavretá, potom sa rozhodla, že mu tú klávesnicu vráti
počkala, kým zaspí a potom až zavolala políciu. Tým, že mal 14 rokov, tak podľa trestného zákona v Rusku je zodpovedný za svoje činy, teda išiel do basy. To ma nenapadlo, ale to je dobrý postoj. Myslím, že ho to viacej mrzí ako to, že išiel do basy. No, korejský prípad. 15-ročný, áno, toto bolo vlastne 15-ročné teenager, jak by som nazval, dieťa z Južnej Korei. To všetci vieme, že Korea, to tam majú národný šport StarCraft. To sa stalo teraz nedávno. Dieťa uškrtilo svoju matku po hádke ohľadne prehnaného hrania počítačových hier. Matka mu vypojila počítač, on ju uškrtil a potom sa obesil. Dohral sa. Neviem, na čo ti deti myslia, ale no. To bol veľmi zaujímavý prípad, o tom bolo asi najviac rozpísané. Tam išlo o to, že tento chlapec, on bol snowboardista, profesionálny, a jemu sa niečo stalo pri snowboardovaní, už tam bola nejaká diagnóza, už aj neviem aká. Išlo o to, že on mal narušenú chrbticu a pokiaľ sa nejak zle pohol, tak mu to nejak narazilo miechu a bol paralizovaný. On sa nemohol môcť hýbať. On sa mohol hýbať vlastne len tak trošku veľmi opatrne. A rok na to, on vlastne rok strávil u seba doma. Nemohol vychádzať von, nemohol nič, učil sa doma. A občas chodil k svojmu susedovi hrávať Halo 3. A tá hra sa mu tak zapáčila, že vlastne skočil do obchodu a kúpil si tú Halo 3. Lenže otec mu hovoril, že Halo 3 je zlé, že tam je násilie a sexuálna tematika. Neviem, ja som Halo 3 nehral. Je tam sexuálna tematika? Nie, že tam sú len mimozemšťania. Vyznačení mimozemšťania. No. OK. To by možno mohlo byť odosené, že sú to tie špeciálne formy sexuálnych aktivít. Ináč, napadla ma vlastne v Dragon Age jednotke. Tam bola taká tá matka. 8 ceckov mala, to bola sexuálna tematika špeciálna. No. Ale v tomto prípade vlastne išlo o to, že jemu otec zakázal tú hru kvôli sexu a násiliu. On si aj tak kúpil a prišiel domov a otec mu tú hru zobral, že nebudeš hrať vlastne Halo. A on bol z toho úplne sklamaný, lebo chudák. Ja ho z časti aj chápem, lebo on sa rok sa nehýbať, teraz on mal vážne ten snowboarding, ináč divím sa, že si nekúpil nejakú snowboardistickú hru, alebo na Halo 3. Neviem. A ten otec schoval do sejfu. Nejaký záhľad, neviem, či vedel kód z toho sejfu, ten syn sa v noci prikradol a v tom sejfe mal otec okrem tej Halo 3 mal aj zbraň. No, oni pozerali, rodičia pozerali telku, on zobral tú zbraň a obidvoch strelil do hlavy. Na toto prežil. No a potom bol vlastne súdny spor a tam mu hrozil trest smrti. To je veľmi zaujímavé, v niektorých amerických štátoch je trest smrti. Ináč v celej Amerike, keby ste náhodou raz išli do Ameriky a niekoho náhodou zabili, tak si dávajte bacha, lebo to nie je jak na Slovensku, že 25 rokov a menej. Tam je to skrátka do života, ak nie je trest smrti. Tam vraždu berú veľmi vážne. Niekoho zabijete úmyselne, tak už nikdy nedolezete z basy. To z nás je vykrádanie bank. Hej, ináč to sa nedá povedať. Moja veľmi obľúbená téma. No. Nakoniec vlastne bol syn odsúdený na doživotie s tým, že jediný dôvod, prečo mu neudelili trest smrti, bol pre jeho vek. Počas trestného procesu mal 7 aj keď sa prihľadal na jeho vek počas spáchania toho trestného činu. Zajímavé je, že vlastne mu nezistili nespôsobilosť alebo rôzne iné veci, ktoré by mu uľahčili alebo znížili trestnú sadzbu. Asi mal toho právnika. Asi. Takže toto som nazval takým zaujímavým názvom. Hej. Išlo o 12-ročného chlapčeka, v Tajsku.
To bolo zaujímavé, že len 12 rokov má, akože už sa ide zabiť. Tu sa jedná vlastne samovraždu. Takže tam vlastne to dieťa skočilo v škole zo 6. poschodia do školy. Akože bez okolkov, tam v tom článku bolo písané, že skrátka úplne malo divný ksík, sa úplne usmievalo, že všetci nečumeli a odrazu skočil z okna, zabil sa. Preto, lebo mu mamča zakázala hrať hry. Myslím, že ona mu komplet zrušila celý internet, všetko mu zakázala. Zaujímavé pozrieť, čo tam boli, že dieťa dokonca poslalo svojim rovesníkom, že zajtra je môj posledný deň, že idem sa zabiť, nikto nič neriešil, tak ja by som si tiež nebral vážne. No, ale toto je sranda, že ministerka zdravotníctva kritizovala rodičov, že tak razantný trest mali vraj čas strávený pri hrách regulovať. To je sranda, lebo vo väčšine krajín to je tak, že hry sa to môžu a teraz ministerka zdravotníctva kritizuje rodičov. Prečo ako ho odpichli, alebo jak by som to povedal, od toho tej závislosti. Takže ja s tým súhlasím, lebo malo by sa to regulovať postupne. Keď sa jedná o závislosti, keď niekto fičí na heroíne, tak jasne, že keď hneď prestane, tak nakrče a môže zomrieť. Či si ho dajú menšie dávky a menšie dávky? No, ale to sa tak robí normálne v liečebniach. No ja som tam nebola. Ja som tam nebol, ale nepozeráš film. Takže toto bol vlastne tiež zaujímavý prípad. Z Thajska mám hneď 2 prípady. To bolo tiež srandovné. Toto už ide od dospelého človeka. Zabil taxikára, lebo chcel vedieť, či je to také jednoduché ako GTA. Toto naozaj povedal, skrátka, tu sa vyjadril pre televíziu tam v Thajsku a nie je to také jednoduché. A polícia prišla skôr a nestihol ľudí zaviesť, že tam asi nebol, neviem. Vlastne išlo o to, že on najprv to taxi nechcel zabiť taxikára, on ho chcel len ukradnúť, on ho chcel skrátka vyhodiť, jak presne tu vidíme v tej hre. Lenže on sa začal brániť a tým, že mal nôž v ruke, tak ho omylom bodol a zabil ho. Ale tam na to nikto nepríde, tam je Thajsko, tam to je úplne iný svet. Takže dostal pekne mastný trest. No, potom prišlo vlastne rozhodnutie, že thajský distribútor musel pozastaviť predaj GTA, lebo všetci boli naštvaní, že... A toto sa mi tiež páčilo, ďalšia ministerka už kultúry, že keď nezomrel taxikár, na ulici to môže byť predajca hier. To je krásna inšpirácia od toho, že aby ako tí distribútori prestali tlačiť tieto násilné hry na trh po takýchto incidentoch. Neviem teraz, či mám ešte nejaký? Nie, nemám už. No. Takže po týchto 5 prípadoch môžeme zhodnotiť, že ak nehráč si toto prečíta v novinách, tak asi si bude myslieť, že hry sú zlé. Čo si ale neprečíta asi, pokiaľ nepôjde na správne stránky, sú fakty. A fakty sú také, že hry pomáhajú v rozvoji schopností. Ďalší fakt je to, že kriminalita mladistvých klesá od uvedenia krvavých hier, čo vám ukážem za chvíľku aj graf, a k tomu vám ukážem aj krvavé hry podľa rokov. A väčšina prípadov obsahuje ďalšie skutočnosti, ktoré by mali výraznejší dopad ako hry. To znamená, že keď je narušený, alebo to má v genetike a dobre, hrá GTAčko, ale nespravil by to, keby to GTAčko nehral? No osobne ten prípad s tým taxikárom, tam to bolo jasné, že asi neviem. Ale myslím si, že... Ťažko povedať. Podľa mňa sú tam iné faktory, ktoré keby sa tie odstránili, tak dieťa by mohlo hrať hry a nerobiť takúto vec. No, tu je ten krásny graf, tu je niekoľko hier vybraných, krvavých. Neviem, vidíte to? Alebo vám to ukážem. Dobre, takže všimnite si, to je rok 84, 86 a Doom 3 vyšlo v decembri 1993. December 1993. A ideme do Duke Nukem 3D, 96. GTA postal aj ako sexuálnu hru Lula
Sexy Empire sa to volalo? Áno. Pamätáš sa ich to? No. 97. To je tu. No, postavba 2003. Tu. A potom teraz už je tak nižšie, neviem. God of War 2005. A ďalej ísť nemusím, lebo vidíme, že oproti roku 93 sa toho veľa zmenilo. Takže na čo ľudia nadávajú? Keď prvá hra krvavá vyšla v roku 93 a odtedy kriminalita klesá. Ale toto je jeden z takých minoritných dôkazov, že keď to nestúpa, tak prečo sa to kritizuje? No. A prejdeme teraz vlastne na to, čo nás hry učia. Toto je zaujímavé, lebo sám som nevedel niektoré veci, ako domyslel som si, že áno, že... Prepáč, prosím ťa, budeš tu mať ešte dlho, lebo už 7 hodín vypršala. Fakt? Fakt? U mňa. Dobre, končím. Takže ideme rýchlo. Takže hry nás učia kreativite a interakcii, dôležitá vlastnosť pre sociálny a interaktívny rozvoj, intelektuálny. Jednoduchšie vstúpiť do sveta technológií a podporujú záujem o informačné a komunikačné technológie. Hry nás učia sebadisciplíne a autonómii. Hry nás učia zručnosti strategického myslenia a riešenia problémov. Ináč toto sú všetko potvrdené normálne odbornými výskumami. Toto sú vlastne len vyjadrenia v jednej vete. Nedával som tam, nerobím bakalárku, robím to len pre vás. Takže. Hry pomáhajú zlepšeniu jemnej motoriky, priestorového vnímania u mladších detí a môžu mať výhody aj pre osoby s telesným postihnutím. Tu len spomeniem, že je to tak, ja som sa to pýtal psychológa po tom, čo sme vlastne, my sme darovali určité hry detskému domu, tam boli trošku postihnutejšie deti a fakt to pomáha. Tak neboli úplne postihnuté. No. Hry zvyšujú schopnosti ako vizuálna pozornosť, reakčné časy, rozvoj poznávacích schopností, priestorové vnímanie, plánovanie či testovanie hypotéz. Rýchle spracovanie informácií a premýšľať nad tým, čo by mohlo priniesť výhody v reálnom živote. Zlepšuje sa zručnosť vizuálneho vnímania. Zlepšuje flexibilitu, schopnosť presunúť sa z jednej úlohy na inú a behaviorálnej negácie. Neurobiť niečo neprimerané u detí. Schopnosť regulovať vlastné myšlienky a správanie, čo je jednou z rozvojových víziev v detstve a mohlo by byť významným prínosom pre dieťa. A ďalšie výhody: otvorenie predstavivosti, prekonanie strachu, rozvoj zmyslu pre identitu, preskúmovanie iných svetov. No a moto na záver. To je moje moto. Hovorím. Rodičom, keď mi hovoria, že už by som nemal hrať hry. Lebo oni toto pozerajú. Ďakujem za pozornosť.